Práca fyzioterapeuta obnáša hlavne prípravu tých športovcov na samotný štart, takže treba sa im venovať aj v deň preteku, aj pred pretekom, samozrejme potom regenerácia po tej samotnej súťaži. No a v prípade športovcov, ktorí majú viac dňové preteky, tak alebo teda viac dní súťažia, tak je im treba venovať o to väčšiu intenzitu, aby na každý ten svoj výkon boli 100% pripravení. Myslím, že sú zvyknutí z tých svojich tímov a klubov na regeneráciu, takže bolo to v podstate iba také doľaďovanie tej ich formy na tú súťaž pomocou teda tých mojich rúk, keď som sa im snažil ten svalový aparát dať do takej štády, aby sa im dobre pretekalo a ľahko.